Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Sme v 21. storočí a venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Lov na Brawlerov. Veľkí ogrovia vyžadujú veľké diela. Ciele odstráň ogrov, ľudia musia prežiť. Naši lukostrelci si to vybavia s väčšinou ogrov, ale na obrovských brawlerov sú krátky. Proti týmto veľkým chlapcom máme delostrelectvo. Máme tu cyklus Valtru, ktorý sa bude vykonávať dookola. Blok kódu, ktorý patrí k cyklu Valtru, musí byť odsadený o 4 medzery. Máme nájsť najbližšieho nepriateľa, použijeme na to metódu nájdi najbližšieho nepriateľa. Výsledok tej metódy si uložíme do premennej enemy. Ak je typ nepriateľa Brawler a vzdialenosť k nemu je menšia ako 50 metrov, povieme strieľaj a naše dielo vystrelí. Takže ak objekt enemy má vlastnosť type, takže ak typ nepriateľa je, nesmieme zabudnúť na dvojnásobný symbol rovná sa, takže ak typ nepriateľa je Brawler, a vzdialenosť k tomu nepriateľovi, tú vzdialenosť si môžeme zistiť aj tu. Použijeme metódu vzdialenosť ku. Cieľ bude ten objekt nepriateľa. Tu vzdialenosť si uložíme do premennej distance. Takže aktív nepriateľa je Brawler a vzdialenosť k nemu je menšia ako 50. Na konci príkazu if je dvojbodka. Blok kódu, ktorý sa má vykonať, je opäť odsadený o 4 medzery. Tak máme povedať strieľaj. Strieľaj. Vyskúšame si to. Tak čakáme na prvého nepriateľa. Je to ogr, s ktorým si poradia strelci. Toto je už Brawler. Počkáme si, keď sa priblíži na menej ako 50 metrov a vydáme príkaz na strelbu z dieva. V tejto lekcii sme pracovali s logickým operátorom AND, aby sme zaručili vydanie povelu na streľbu iba vtedy, ak typ nepriateľa je Brawler a ak jeho vzdialenosť ku nám, ku hrdinovi, je menšia ako 50 metrov. Jedine vtedy vydáme príkaz na streľbu. Pretože pre logický operátor AND platí, že výsledok tej operácie je pravda iba vtedy, ak sú pravdivé obidve podmienky.